poprosím riaditeľa vydavateľstva Tranosius, pána Petra Gernera, aby knihu pána farára Štefana Kíša Svedectvo sviatočnej doby, svetlo mojim nohám, slávnostne slovom Božím uviedol do života. Vážená sestra seniorka, milý brat farár Štefan Kíš, milí hostia a priaznivci dobrého slova, prajem vám v mene vydavateľstva Tranosius aj v mene svojom požehnaný podvečer tu v Nových Zámkoch. Na dnešnom stretnutí s radosťou a vďačnosťou predstavujeme knihu, ktorá patrí medzi významné príspevky nášho vydavateľstva k obohateniu duchovného života každého čitateľa. Pod titulom Svetlo mojim nohám prichádza ďalšia publikácia z edície Svedectva doby. Tentoraz z pera farára, ktorého všetci dobre poznáte, Štefana Kíša. Táto edícia vznikla s cieľom reflektovať dobu, v ktorej všetci žijeme. Vznikla s cieľom prinášať svedectvá, ktoré nás pozbudzujú vo viere a nasmerovávajú naše kroky na našej ceste života. Tak ako sme sa dozvedeli, kniha Svetlo mojim nohám ponúka 95 kázní, ktoré nás sprevádzajú celým cirkevným rokom. Od tichej adventnej doby, ktorú práve teraz prežívame, až po slávnostný vrchol veľkonočného obdobia a uzavretie toho kruhu v tom cirkevnom roku. Každá kázeň prináša, aspoň podľa mňa, a verím, že keď si tú knihu prečítate, že sa so mnou stotožníte, celkom jasné, praktické a veľmi dôležité, povzbudzujúce posolstvo Božieho slova, ktoré nás všetkých pozýva hlavne k zamysleniu, k modlitbe a hĺbšiemu porozumeniu Písma Svätého, cez ktoré častokrát pochopíme svoje okolie a neraz aj seba sami. No a čo robí túto knihu výnimočnou? To je jej univerzálnosť. Táto kniha je totiž vhodná na každodenné čítanie. Je vhodná na osobné štúdium. Je vhodná na rodinné pobožnosti. Či ako posiela pre tých, ktorí nemajú možnosť navštevovať služby Božie v chráme Božom a spoločenstve svojich bratov a sestier a sú odkázaní len na príjmanie posolstva slova Božieho vo svojom domácom prostredí. Prostredníctvom interaktívnych QR kódov alebo QR kódov si môžeme niektoré kázne nielen prečítať, ale aj vypočuť. A tak táto unikátna kombinácia písaného slova a živého hlasu kazateľa, v tomto prípade brata farára Kíša, robí knihu ešte atraktívnejšou a viac ju približuje každému čitateľovi. Keby sme dnes mali viac času, tak si praktickú ukážku načítania QR kódu cez inteligentné smartfóny načítame a môžeme si ju do reproduktora pustiť. Ale ak si knihu kúpite, tak si to každý môžete vyskúšať sám. Dovolte mi v prvom rade vyjadriť dnes aj vďačnosť bratovi farárovi za jeho oddanú kazateľskú službu. Za zdieľanie tohto duchovného pokladu, ktorý sa začal niekedy dávno, tak ako vravel, keď mal 5 rokov práve na tomto mieste. A to je viac ako symbolické. A tak vďaka jeho práci môže byť Božie slovo ešte bližšie ku všetkým tým,
ktorí ho akýmkoľvek spôsobom hľadajú. No a keď hovoríme o tom Božom slove, ktoré nás vedie a povzbudzuje, nenapadá mi pre uvedenie tejto knihy do knižného života lepší text ako slova z knihy Žalmov, ktoré si vybral sám autor. Preto túto knihu dnes spoločne do knižného života uvádzame slovami zo 119. žalmu a 105. verša. Siviecou mojim nohám je tvoje slovo a svetlo mojim chodníkom. Amen. Milí bratia, milé sestry, ak môžem takto na záver. Myslíme si, že tento verš zdôrazňuje poslanie knihy, poslanie byť svetlom a usmerňovať kroky čitateľa na jeho životnej ceste každý deň a nielen v tom sviatočnom čase. Veríme, že táto kniha priniesie svetlo a povzbudenie do mnohých domácností. Dovolte mi trošičku aj takej osobnej, nie tak dávnej minulosti, kedy sme v Liptovskom Mikuláši mali na návšteve našich spolubratov a spolusestry z cirkevného zboru Pivnica v Srbsku, kde pri rozlúčke s nimi sme každému jednému účastníkovi zájazdu venovali práve túto knihu vydavateľstva Tranoscius. A povedali sme, že nech, tak ako pre brata farára, aj pre nás všetkých, nech aj pre nich je tým svetlom, ktorý im svieti na ceste nielen domov, ale aj v ich životoch. A či veríte alebo nie, tá odozva nenechala na seba dlho čakať a pýtajú sa, kedy bude ďalšie. No, uvidíme, ako to bude bratovi farárovi písať. Mne to píše, tak nech nám teda brat farár aj táto kniha pripomína, že Božie slovo je naozaj skutočnou sviecou pre naše nohy a svetlo pre naše chodníky. A ja jej osobne prajem aj vám všetkým, aby si našla cestu do našich domov, aby obohatila naše rodinné pobožnosti a slúžila tým, ktorí hľadajú potešenie, povzbudenie a aj tie mnohé odpovede na naše vlastné životy.